Ahojte, dnes si poďme povedať niečo o suchej pleti. Ako dobre viete, suchá pleť potrebuje viac než len krém. Tak najskôr v prvom rade si musíte pleť vyčistiť, aby ste nepoškodili a nenarušili kožnú bariéru. Následne musíte použiť nejaký gel alebo sérum, ktorý obsahuje kyselinu hyaluronovú. Táto kyselina hyaluronová podporuje hydratáciu. My odporúčame Velmax Hyaluron 5 gel, pretože obsahuje až 5 druhov kyseliny hyaluronovej. Následne potrebujete použiť nejaký krém na báze lipidov, ktorý ako keby túto hydratáciu zvnútra uzamkne. Vynikajúci je Velmax Hyaluron Absolute Rich, pretože obsahuje rôzne oleje, ktoré pokožku veľmi nepremasťujú, ale pokožku hydratujú a budete mať pocit, že pokožka je sviežejšia. No ale ako dobre viete, potrebujete konzumovať aj prípravky, ktoré obsahujú kyselinu hyaluronovú aj zvnútra. Tak teraz Swedish Nutra má novú radu, volá sa Gold a táto rada obsahuje až 15 000 mg kolagénu na jednu dávku a obsahuje 50 mg kyseliny hyaluronovej. Naozaj je vynikajúca, vyskúšajte. Ahojte.